U nového videa. Dneska si točíme Rivals a teraz som... Pane Bože. Ježiš. No dobre, takže čaute, dneska vás vítam u Rivals a samozrejme na toto video dáte like a odber samozrejme, lebo sa snažím aspoň, že z 88 odberateľov sa dostať aspoň na 300 odberateľov by som chcel, alebo 600. Dajme takých 1000 odberateľov. Čo na to myslíte? No, takže síce hrajem na telefónu, ale nevadí, mám aj plejko. Alebo víte čo, dáme rovno 5v5 a asi víte, že keď natáčam ja videa, no tak tá obrazovka je taká, že taká, že celá, že tam je iba bielo, alebo že je tam iba fotka, ako hrajem. A to sa pokúsim urobiť, aby to bolo nejaké, že také, ak majú tí youtuberi, napríklad, že taký jeden, čo sa stretne s majiteľom Rivals a tak. A samozrejme kliknite fakt na ten odber, lebo chcem aspoň 400 odberateľov. Lebo 88, či to je jak málo odberateľov. Dávajte viacej odberov na kanál Matej Roblox. Teda Matej Rivals. No takže toto nevyšlo, nevadí. A je to aj nejaký rank. A my sa dneska pokúsime dať aspoň, že 3 výhry. Keď dáme 3 výhry, tak budeme mať 6 výher. Takže pokúsime sa to. Dal som aj 10 výher. Keď som nebol takýto level, keď som bol 22, tedy som mal aj snipu. Tam som si dobil 1000 Robuxu. A ja by som dal Big Crossroad, lebo tam mi to ide najviac ze snipu. Nechápem, čo máte s tými arenami. Graveyard, Big Graveyard. Dobre. Tak a... takto. Wow, sniper vypadá hustě. Kúkajte, jak to mám taký tok. Au! Kamo. Dobre. Hej, kámo, 2v2. Tak, ja pôjdem túto takúto skratku. Dobre. Tu. Čo? Kde? To odkiaľ? Ja som si ho nevšimol. Hej! Čože? Hej, no nie fér. On sa skovával. Podvodník. Takto vypadá moja lekárnička. Bang. Hej, to jak rýchlo. Neutekaj. Hej!
Mňa asi preprie. Čo to dali za mapu? Graveyard, teda Big Graveyard, alebo jak sa to hovorí. No rýchlejšie, máte 57. Čo tam čakáte, že tam niekto dojde? Čaká si, že tam nikto nedojde. Ani tam nikto nie je, že koho to mám v týme. Každý ten pozerať Omara. Omer. On sa volá Omer, chápete to? Aký dementi. Aký... Neviem, prečo sa chovám jak obrovský. No to je no. Oni sa rýchlo dojdu. Takže ja rýchlo zdrhám preč. Tak. Ktoré sú to... No. Dobre. Prosím, tu 98 musíme dať. Doraziť. Proszę, on ma tu rifle. Stoj, kámo! On má pištolku. Musel po nás páliť. Čo? Čo? Yes! Pálí. Kde zase kempí, kámo? Kde zase kempíš? Kde zase kempí? Kde by tak mohol kempiť? Kámo, on kempí na čas! Ja som ho tu videl, on tu zalezol! Dobre, asi mám místo. Lekárničky, roh. Chvála Bohu, som sa dostal ven. Nás všetkých hneď postrieľajú. Tu ešte nebolo. Aha, to je toto. My vždycky prežijeme obidve. Ideme na inú hru. No, nemyslím, že preč z Rivals, ale proste ideme na ďalšie kolo. Toto sa nedá hrať. Toto kolo. Fakt. No, už sme zase tu. A ideme si dať normálne s niekým, ja neviem. Ne! Ja som prišiel o Windstrike. Dobre, mám. Dobre, kúpim. Fú, ja som sa bál, že prídem už o Windstrike. Lebo som sa bál, že to stojí 10 kľúčov. A ja už na to nebudem mať, ale chvála Bohu 5 iba. No a tí, ktorí nevedia, no tak ja ich naučím taký trik. Keď pozeráte toto video, no tak kúkajte. Hoci čo si môžete zebrať, ale hlavne si musíte zebrať Warpstone. Teleportín stojen. Ja to mám tak napísať. Tak. Pamätáte, toto som mával na takým iným kanálu. Ale úzinka je mega dobrá. Že... Ale táto rifleka akože má nekonečnú nábojov, ale nič extra. No, takže, takto. Tak. Ešte raz.
Tak. A takto sa lepíte. Kúkáte na ten kameň. A čo? Tam to fakt nejde? Hej. Kamo. Až tam sa to dalo. Čože? Fajn. Zeberiem si isté veci a teraz to hodím presne. Kámo, že to ani nechce letieť. Ja to hodím niekam ďaleko, napríklad takto. Kámo, však. Hej, posledný raz. To proste nejde, ale však ono to išlo. Tak. Som tu? Však, ale jak to? Však vždycky, keď som sa takto hodil, pozeral na ten kamer a išiel som takto, tak vždycky mi to išlo. To skúsim hodiť až tam. Nejde to, už. Prečo mi to išlo? OK, takže nič. No a asi chceme aj nejaký výhry, nie? OK, takže chcete nejaké výhry, a co dáme? Toto je na vejna. Jo, a keby ste chceli ďalšie takéto videá, no tak určite dať aspoň, že 1000 lajkov. 1000 lajkov a aspoň, že takých 3000 komentárov, lebo no všetci majú takých 2650 komentárov a tak, takže rýchlo píšte niečo do komentárov. OK, takže proti 60-ke, nevadí. Zebral. No. OK. RPG. Tak to som nečakal. On má... Čo? Dobre, nemusím ze seba robiť frajera. Teraz uvidíme, kto vyhraje. Kámo, mne to jak seká. Ja mám málo FPS. Kúkajte, ja tam mám 9, 18, 17 FPS. Všetkým to ide na 1 000 000 FPS napríklad. Hej, Hokage. Dobre, asi zebrem tiež RPG. Na toto môžem sa vysrať. Tuto hodí molotov. Hej! Ale to není fér, Hokage. Hej! Však ale nebol pri mne. Hej ľudia, toto je fér.
Napíšte do komentárov, že ban, žádosť ban o ban. Hej, Ašik! Dobre, nemusíš robiť, že ha. Si ne? Dobre. Prosím, nech teraz vyhrajem. Prosím, nech mi to nedá toho i z toho. Prosím, nech mi to nedá. No, už se načítej, sakra, tábo. Prosím, dobrý, už jedeme na to. Samozřejmě, kdybyste chtěli další video, tak nedávajte. Jo, ne, 159. Nezabral si, ale dám si to šít. A top a jak asa. Co to? Hej. Takže my si bereme i snajpu. Ty vogo. Co? Pojď sem. Hej! Ronaldo. On fakt to udělal, to, co jsem si myslel. Tečka, prohraje. Ne! Smím se vsadit na to, že prohraje. Musíme tady mít nějaký výhry, je? Proč to nejde? Já jsem se pro vás snažil udělat normální video a prostě no, že budu vyhrávat
tak zase to má delať. Ty krávo. Ty kráso. Možno, že vyhrajem. Je ešte tu šanca. OK, odjeď ke mne. Hej! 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 Tu... Kamo! Dobre. Teraz sa pripravte. Takže lúsk a budeme na Jena Véna. Takže sme tu a ideme sa na ňo pripraviť. A ja si dám rovnou nož a toto. Ha, ha. Neviem, prečo má na sebe samý, ale to je no. Hej, to jak seka? Ja si myslím, že ho fakt neuvidím. OK, dal si ma, nevadí. Kailus. Neviem prečo, že Kailus, ale nevadí. Lebo Kailus, keď si dáte také meno, tak všetci budú, že jaký debil a tak. Iba taký. Aha, keľ tam to máme? OK, toto je posledné kolo a vyhrajem, kámo. Prosím, 32. Nič. Skúsime dať kill s nožíkom. Yes! Toto bolo všetko na dneska a ahoj a dajte odber a like.